Dneska si ešte pôjdem nachystať tréningovú motorku, nachystám si aj 250 na závody, aby som nemal toľko roboty v piatok s chystaním. A teraz na tréningovej motorke musím hlavne vymeniť kolesa, lebo spredné som mal defektové, zadok som mal vytrhanú gumu. Zistil som, že ešte mám aj vytrhanú rozetu, takže budem musieť vymeniť rozetu. Všetko si nachystám a naložím do auta, tak poďme na to. Motorku už mám nachystanú a naloženú a dúfam, že nebude v noci moc pršať a cez deň, lebo chcem ísť zajtra trénovať do Uheriec a vyzerá to tak, že hlásia dosť pršať, tak dúfam, že to úplne tak nebude ako píšu a myslím, že by to mohol byť dobrý tréning, lebo vedia to tam naorať a poliať, tak uvidíme. Dúfam, že zajtra tam vydá tréning.